Tu mi chýba meso, pozri, tu nič. Keby bola taká hustá, že tam stojí lyžička, nepoviem nič. Ale tá lyžička tá nestala. Otavo. Ako bolo to čisto len fľusnuté. To bola úplná džabanica. Tak toto je môj dezert. Dúfam, že budú len samé chvály. Môj zlatý, tak vidíš. Ja si poplakal. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.